preleteli, odlies Tatry ťahnú na Podolia, ponad vysoké hory, ponad rovné polia preleteli cez Dunaj, cez tú šíru vodu, sadli tam za pomedzím slovenského rodu. Duní Dunaj a Luna za lunou sa valí, nad nimi svieti pevný hrad, na vysokom brali, pod tým hradom Rím cár zastal si táborom, velia sa rady šatrov, ďalekým priestorom pokraj táboru sedí cár, na zlatom stolci okolo neho carská stráž, tuhy topahovci a pred carom družina neveľká stojí, sú to cudzí víťazi, každý v jasnej zbroji, po belave kaderie, šije im obtáča, modré ich oči bystro vokol si páča, razom sú ako jedle, pevný ako skala, zdalo by sa ti, že ich jedna mater mala, krásna zem jej končiny, valný Dunaj vláži, z Tatra skalnou hradbou okolo, nej sa veží tá zem, tie pyšné hory, tie žírne Moravy, to vlaz ich to kolíska dávna, synov slavy, slovenský rod ich poslal zo slavného snebu, aby išli s pozdravom k carovi rímskemu, oni čelom nebijú, do noh nepadajú, taká otrož neznáma slovenskému kraju, lež Božie dary nesú, chleba sol carovi a smelým sa jemu primluvajú slovy. A car s okom sklopeným na bojišti stojí, a čo azda tých padlých Slovenov sa bojí, nielež bezdušné svojich hromady tam vidí, a zo svojho víťazstva radovať sa stydí. No zaheň súdom večným, zaheň podľa duša, čo o slobodu dobrý ľud môj mi pokúša, lež večná meno toho, nech ho venčí sláva, kto seba vôbec svetu za svoj národ dáva. A ty morho, môj morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu, a čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, bo ty len nahol nebyť ako byť otrokom, bo ty len nahol nebyť ako byť otrokom.